Takže čauko, kakauko, kto žije na Slovensku a kto v riečke Nevoľnej, tak to je tu hrúza. V noci bola taká búrka, ešte aj cez deň a práve vám ukážem, čo je najväčší potok na Slovensku. Pozrite. To všetko otrhlo, aj hrádzu, toto otrhlo, tam dole most susedovi otrhlo, búha, aha, všetko vymilo, všetko splaklo dole. Pozrite, všetko zmilo ako hovno. Všetko zmilo ako prd. Pozrite, toto sa môže aj odrapiť. To radšej tam nejde. A vidíte, pokiaľ bola voda, vidíte, bola potiaľto. Aha. To všetko zaplavilo, odstrepalo do prdele. Paráda. Takže kto žije v riečke Nevoľnej, čo je les a potok dole s domom, tak má na mále, lebo to môže sa aj toto sa môže otrhnúť, to je všetko pod vodou. To aj tamto ten most, to môže aj toto spadnúť. Pozrite, tak to není normálne. Boha. Pozrite, však to tam úplne má tríska ako neviem čo. Všetko oddrbalo. Všetko vymilo. Totálne všetko. Pozrite. Tu je to odrapené. Tam, ty vole. A susedovi zobralo most. Kokos. A ešte vám... nejdem už ukazovať, lebo ma Pepka klepne. Dobre, čus ľudia.